Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prítomný priebehový čas. Žena ma počuje. Žena mňa počuje. Neurčitok pre počutie duymak. Nereye koşuyorsun? Kam bežíš? Košmak je bežať. Mohlo by to byť ešte aj tu v angličtine, ale stačí to aj takto. Moja korytnačka a ja bežíme. Moja korytnačka a Jan a ja bežať, ako som povedal, neurčitok je košmak. Bežíme košujorus. Siz gazeteyi okuyorsunuz. Čítate tie noviny, ten denník. Poviem ti to jedenkrát. Tebe, to je datív, to, bunu, to je akuzatív, jeden krát, sejle mekie hovoriť, a ja to poviem, sejli jorum. Na slovičko sejle mek, čiže hovoriť, mám pripravené video. Semin! Sana söylüyorum. Alex spí v reštaurácii. Ujumak je spať. Prečo mi to hovoríš? Bana, mne, bunu, to, prečo a teraz hovoriť. Máme na výber demek alebo sejlemek. Demek je kratšie a dá sa tu použiť. Tak použijem to demek. Diorsun. Dám týkanie. Je tam miesto aj na to sejli jorsun. A to aj máme tu. Bana bunu neden seyliyorsun. Kitabı biz okuyoruz. Kitabı, to znamená knihy. A potom je tam čítame. Viem, že tak to bolo. Kitabı biz okuyoruz. A preč? Á, to biz je tam my. Šlo by to aj bez toho, ale máme napísať to, čo počujeme. Takže okujorus. Čítame tú knihu. V podstate to isté. Kitap okuyorum. Opäť. Ale tento sa mi zdalo, že tam bolo iba kitap. To pre istotu ešte raz. Kitap okuyorum. Že čítam knihu, nejakú knihu. Počujeme ťa. Ťa tam už máme. Počuť je duymak. Takže to bude slovičko duyorus. Sizi duyorus. Len počutie duymak, tak to bude troška dlhšie. Duy u yorus. Tak tomuto kmenu duy pridáme najskôr ujor a
potom koncovku pre prvú osobu množného čísla. Hangi kitabı okuyorsun? Hangi, ktoré, knihy, alebo ktorú knihu čítaš? Prečo bežia tieto zvieratá? Tieto zvieratá prečo? A teraz bežia. Bežať je košmak. Takže to bude košujor. Čo ti hovorí? Ona ti čo a hovorí Sailor, to je jediná možnosť. Perfektne.